Dobre, tak ja to tam v pohode neslajdujem. A budem držať takto to mám. Dobre, keď to nejak rozbejem, tie slajdy sú v podstate aj tak iba také ilustračné, aby som si ja pamätal, čo tam rozprávať. Dobre, prečo som tu? V podstate Tomáš ma videl rozprávať na jednej konferencii, kde som rozprával o tom, ako Scrum, čo je jedna z metodík pri vývoji softveru, vie priamo pomôcť nejakej slobode v práci a nemusí byť použité iba pri programátoroch, ale aj na marketing a na obchod. A na základe tohto ma teda pozval a ja som tu došiel rozprávať a vypichnúť nejaké také časti, konkrétne veci, čo my u nás vo firme robíme k tomu, aby sme mali takú slobodnejšiu firmu. Ja som v podstate zakladateľ firmy WebSupport, čo je najväčší webhostingový poskytovateľ na Slovensku. Vyrastli sme z veľmi maličkej firmičky o dvoch ľuďoch a stali sme sa vlastne lídrom na tom trhu. A jedna z vecí, ktoré za to vďačíme, je vlastne táto sloboda v práci. A na Slovensku naša firma je pomerne známa takouto firemnou kultúrou a touto slobodou, a preto som tu prišiel zašerovať alebo zazdieľať nejaké také naše know-how, alebo čo konkrétne preto robíme. Ale nečítajte tam. Jedna z nás vecí, ktorú som chcel teda nejak na začiatku odovzdať, bol tam taký pekný slajd odprtených kancelárií v Google a tiež teraz som bol v Silicon Valley a mal som tam presne túto dilemu s tým, že sloboda v práci sa takýmto firmám, ktoré majú obrovské marže, naozaj tie zisky niekoľkonásobne prevyšujú ich náklady, v podstate robí strašne dobre. Tam boli také vychytávočky, že ľudia tam mali v bázach 3x3 metre s umelou morskou vlnou a s plavčíkom a nikto tam nebol. Toto sú tie pekné obrázky. Takže pod týmto si veľa ľudí, veľa zamestnancov, veľa zamestnávateľov predstaví slobodu v práci a to bolo niečo aj takým môjim cieľom vo firme, takéto veci dosahovať, aby tí zamestnanci mali krásne prostredie, aby tam mali vlastné bazény, vlastné telocvične, vlastnú škôlku, to všetko, o čom čítate, že má taký Google, ale nikto z týchto firiem si to nemôže dovoliť, pretože vy potrebujete byť efektívni a biznis, ako je napríklad webhosting, kde jedna služba stojí 5 eur alebo 1 euro, tam sú tie marže a strašne maličké a vy sa nemôžete hrať na nejakého takéhoto strašne dobrého zamestnávateľa, ktorý dodáva luxus svojim zamestnancom. Myslím si, že máte to veľmi podobné vo všetkých vašich firmách. Práve preto rozmýšľate. Jedna zo základných vecí, začnem s týmito mojimi tipmi. Jedna z týchto vecí je premyslieť si v podstate úlohu manažera v tom týme alebo šéfa tej firmy. Tohto človeka si poznáte, nejakí fanúšikovia Star Treku, je to kapitán Kirk a na ňom vždy vysvetľujem vlastne ten princíp, ktorý veľa ľudí dedí z takých filmov. Keď si pozeráte vo filme, je tam kapitán Kirk a potrebuje sa niečo spraviť, tak on rozkáže svojim ľuďom, že do 24 hodín je to, že sa to treba spraviť, tak sa to spraví. Vďaka tomu, že to nejaký osvietený panovník povedal a vôbec nedáva nejakú realitu, alebo si to nepropočíta, dáva nejaké deadliny a to je jedno z tých takých najväčších vecí, ktoré ťaží ľudí. V podstate 40% šťastia v práci, a myslím si, že to šťastie v práci súvisí aj s tou slobodou v práci, závisí od toho na tom, ako máte šéfa. Čiže prvú vec, ktorú by ste potrebovali vo firme spraviť, či už jednotlivých manažérov alebo seba ako šéfa, prestať vnímať ako toho osvieteného diktátora, ktorý má stále tú pravdu vo všetkom, riadi to z vrchu tej pyramídy, rozkazuje tým ľuďom a kontroluje. Malo by to byť práve presne opačná pyramída. Svojich manažérov alebo aj svojich šéfov vo firmách by ste mali učiť, ako byť pomocníkom tým ostatným, ako im budovať nejaký framework, na ktorom oni môžu stavať. Aby tí ľudí viac viedli a menej kontrolovali, aby neboli takí diktátori, aby neboli takíto ako kapitán Kirk. A toto je, myslím si, že takéto paretové pravidlo, keď chcete zmeniť vo firme tú svoju slobodu, majte takýchto šéfov, takýchto manažerov, aj takýchto kolegov, práve tým, že snažia sa tým ostatným ľuďom pomôcť a nie im rozkazovať. Toto sa veľmi ľahko teoreticky povie, oveľa ťažšie sa to robí, preto rovno skočím na nejaké praktické veci, čo vo firmách veľmi ľahko
urobiteľné a vlastne to, prečo to firmy nerobia, v podstate len nejaké výhovorky, nie sú za tým spojené v podstate žiadne náklady alebo nepotrebujete mať schválené nejaké veľké povolenia od tých zlých šéfov, pokiaľ ich máte takto. Jedno z najpraktickejších vecí, ktoré my používame vo firme našej, aby sme dosiahli túto slobodu v práci alebo vylepšili tú pracovné prostredie alebo to šťastie v práci je vlastne tento revision meeting. Je to niečo prebraté opäť z toho Scrumu, kde po skončení každej tej iterácie, čiže po týždni, po dvoch, po mesiacoch, si sadne celý ten tím a retrospektívne si preberie, čo sa robilo za ten týždeň, čo bolo zlé, čo bolo dobré. A toto je jedna z metód, kedy vy ten svoj tím viete strašne posunúť dopredu. Všetkých tých svojich zamestnancov, aj celú tú svoju firmu. Naozaj, že keď aj z celej prednášky si človek nič nezoberie, alebo žiadne tie tipy a triky, ktoré my používame, toto je jedna z vecí, kde sa raz naseriete v piatok a zvoláte meeting všetkých ľudí, alebo v tom svojom tíme sadnete si, dáte na tabuľu naľavo, čo bolo zlé, čo bolo dobré, alebo čo treba meniť, čo netreba meniť. A tam brainstormingov alebo čokoľvek, slobodne každý človek môže dojsť napísať a tam krásne odhalíte, čo napríklad tým ľuďom priamo pod vami vadí v tej firme. Môže to byť o takých banálnych veciach, ako naozaj, že pokazané stoličky, po tom, že majú malé mzdy a vy chcete od nich nejakú slobodu v práci alebo zodpovednosť, alebo že vám tam napíšu, že nemajú tú zodpovednosť. Naopak, vám tam napíšu možno niečo iné, čo ste si mysleli, že vôbec nie je podstatné a že u vás je to zlé a oni vám to tam pekne vychvália. Toto je podobný princíp aj z GTD metódy, že ako sám na sebe pracovať, takisto na tom svojom týme, tieto retrospektívne meetingy, ťažko sa to udržuje, povie sa to veľmi ľahko, ťažko sa to udržuje v rámci celého roka, ale výsledok toto, keď nasadíte niečo takéto vo firme, že každé 2 týždne si sadnete s celým svojím tímom, samým sebe alebo celá firma a zahráte sa na to, čo bolo zle, čo bolo dobré, následne povyberáte nejaké veci a že toto sa ide vyriešiť, toto sa riešiť nebude, na to proste nemáme peniaze. Uvidíte už po mesiaci, ale keď sa pozriete po roku, tá vaša firma bude posunutá úplne na inom leveli, to bude úplne iná liga, úplne iný šport. Ďalšia z vecí je sloboda sama o sebe, tak ako je sloboda v práci vnímaná, opäť vo firmách už rozbehnutých sa to strašne ťažko aplikuje a preto si treba vybrať, napríklad my to robíme, každý druhý piatok máme vo firme voľný. Nie je to úplne voľný, že človek nemusí dojsť do firmy, ale je to, musí dojsť do firmy a musí robiť na niečom, teda buď svojom, alebo sa vzdelávať, alebo sa čítať, nejak sa to extrémne nekontroluje, ale je to vlastne v piatok, ktorý sa nepočíta, s ktorým sa nepočíta v deadline-och, nedávajú sa na to žiadne tasky a ľuďom sa necháva táto sloboda. Výsledok toho je, čo si človek možno, alebo manažér, alebo povie takým sedliackým rozumom, že to sú zasa nejaké straty na mzdách a na tom čase nebudeme stíhať deadline. Naopak, pokiaľ máte tých ľudí v tíme, motivovaných, máte toho šéfa, robíte si tieto retrospektívne meetingy, to tak vrátia, že napríklad tento Free Friday sa u nás premenil na celovíkendový hackathon, keď ľudia sami vo firme ostali radi cez víkend do firmy, doniesli si nové spácaky, fotili si to, dávali si to na Twitter, že idú spať vo firme. Došli sme v piatok ráno do firmy a odchádzali sme v nedeľu ráno a hneď išli zase v pondelok do práce všetci radi. Čiže niečo, že vy keď tým ľuďom dáte tú slobodu, tak tí ľudia vám ju aj radi vrátia. Naozaj pre mňa osobne jeden z najkrajších zážitkov aj z efektívnosti firmy, dajú sa robiť napríklad také špecializované hackathony, máte nejaký produkt a môžete ten hackathon zameriať napríklad, že na tvorenie feature alebo bugov, na ktoré nebol čas celý rok, pretože ja neviem, mali sme iné feature, iné zadania od klientov, ktoré vyžadovali, alebo ktorí boli oveľa lepšie zaplatené. Vy si viete cez tento hackathoník krásne vytunovať a pre tých ľudí je to o tej slobode. Tu som sedel, teda stále čítal som si tam tie jednotlivé posolstvá, o čom je tá sloboda, je to práve o tom aj tým ľuďom nechať voľnosť, aby si mohli robiť na tom, čo chcú, nie na tom, čo si aj ten osvietený manažér, ktorý možno nedáva tie deadliny a nie je prísny na tých ľuďoch, ale myslí, ale tí ľudia to práve, že chcú tú slobodu, chcú v tej firme robiť napríklad na svojich projektíkoch, na svojich startupoch. A toto je tiež konkrétne jedna z vecí, ako sa to dá využiť. Čiže piatky sú pre slobodnú firmu jedna z tých najlepších vecí a záleží to už, čo si vydobijete u svojej firmy, či to bude každý piatok, každý druhý piatok, raz do roka, raz za mesiac. Vie to vašej firme veľmi pomôcť. Toto je jedna z ďalších lichtávok, ktoré vo firme pre mňa osobne veľmi dodávajú šťastie v tej firme, spokojnosť tých zamestnancov a s tým aj
podľa mňa súvisiacu slobodu je práve to, že tým ľuďom dokážete dodávať taký flow a kľud v tej firme, pretože každý to poznáte, ste vo firme prepadávané úlohami rôznych manažérov, nemôžete sa sústrediť. Jedna štúdia našťastie vlastne hovorí, že aký je rozdiel, že človek odchádza šťastný z firmy, pritom máte strašne veľa meetingov, strašne veľa taskov porobíte a odchádzate z firmy taký celý nesvoj a naopak niekedy robíte jeden work, ste pohrúžení a odchádzate z firmy šťastní a reálne na základe vedeckých prác zistili, že ten istý receptor, alebo receptor časť mozgu, ktorá sa aktivuje, keď je človek šťastný, či už keď má niečo sladké, alebo pri sexe, alebo keď pozerá dobrú hudbu, tak to isté sa aktivuje človeku, keď sa dlho na niečo sústredí. Čiže reálne, keď vy dodáte týmto zamestnancom dlhý flow, alebo dokážete, aby sa zamestnanci, alebo aj vy sami mohli nejak dlho sústrediť na nejaký jeden task bez prerušenia, robíte si sami sebe dobre. Takto viete robiť šťastných ľudí, ktorí oveľa viacej zasa inklinujú k tej slobode v práci. Party, to je jedna zo zaujímavých vecí, s ktorou sme u nás na Slovensku, naša firma teda tiež pomerne až moc známa, to sú party. Ja som sa aj na vysokej škole naučil, že alkohol zbližuje ľudí a teda nechcem, aby ste sa všetci opíjali vo firmách, ale po tých hackathonoch, keď robíte party a tých ľudí to posunie úplne niekde inde, zase aj ten brainstorming, keď nechcem tu propagovať chlast, ale keď je to úplne iný level toho, keď v tej firme je uvoľnená atmosféra, viete si robiť party, vedia sa tí ľudia viac spojiť a práve v tom súvisí aj tá sloboda, že nie je to tam také striktné a tí ľudia sa tam cítia voľnejšie, keď si môžu užiť a môžu oslaviť. Súvisí to aj s oslavovaním toho víťazstva, pretože každý manažer vie, že treba oslavovať v každej kine, v každej manažerskej príručke sa píše, že treba oslavovať víťazstva, ale veľmi málo ľudí to robí. A keď sa tie víťazstvá spolu oslavujú takýmto spôsobom, tak je to veľa lepšie. Tieto party sa dajú samozrejme tunovať rôznymi vecami. Viete, ľuďom za tie hackathony alebo za tie voľné piatky, nemusíte to mať iba voľný piatok, že tak sme slobodná firma, tu máte každý druhý piatok voľný, robte si čo chcete a zase to viete posilniť na nejaký vyšší level. Viete potom rozdávať nejaké medaily, ľudia sú potom z toho šťastní strašne, keď majú medaily. Viete tým ľuďom dávať poháre rôzne, viete robiť súťaže a to je to, čo má každý z sebe alebo každý motivovaný zamestnanec, že chce vyhrávať súťaže, chce sa baviť a okrem toho chlastu to viete robiť aj tým odovzdávaním. Aha, ja som. Sorry. Na záver, čo chcem tým povedať je, sedeli sme po jednom veľmi úspešnom roku, celá firma, mali sme taký brainstorming, že čo si ľudia myslia, že čo nám pomohlo, prečo sme my, táto fialová čiara, across celú našu konkurenciu, ktorá v podstate nerastie a nám sa takto strašne darí, čo si myslia, že čo tým je, máme nejaké strašne veľa peňazí, máme tam nejakých géniov alebo nejakú inú konkurenčnú výhodu. A odpoveď, prečo aj ja šírim toto slovo o slobodnej práci, alebo prečo som tady prišiel, bola od viacerých ľudí práve kvôli tejto firemnej kultúre a práve preto, že robíme to, čo máme radi. A jedna úloha je nahajrovať človeka, ktorý robí to, čo má rád, a druhá úloha potom už manažera v tej firme je ho udržať v tej firme a to si myslím, že viete udržať iba vďaka tej slobode v práci, tou príjemnou firemnou kultúrou, hlavne jeho osobnou slobodou, tým toporou jeho kreativity a reálne to nie je iba taký bullshit, ktorý sa možno, naozaj, ak som na začiatku ukazoval tie kancelárie Google, kde sa míňajú peniaze, ktoré si môžu dovoliť firmy s obrovskými maržami, že už nevieme, čo vymyslíme, tak môžeme zamestnancom kúpiť vlastnú škôlku, ale naopak, vy keď niečo podobné vo firme zavediete a urobíte to správne, tak viete dosiahnuť toto. Vyhráte nad konkurenciou, ktorá sa snaží strašne efektívne, možno až nejakým nemeckým spôsobom sekať a hľadiť na každý štipok náklad, ale keď tým ľuďom necháte slobodu a budete ich podporovať, že im budete vytvárať reálne ten framework, v ktorom sa môžu pohybovať napríklad aj vďaka nejakému Scrumu alebo podobným ďalším iným metodikám, keď sa to dobre robí, tak dosiahnete toto do svojho firmu.
To je asi tak všetko. Ďakujem.